No. Dlho som nič netočil, pretože bolo strašne veľa roboty. Niečo vyrábame. Vyrábame taký držiak na bazén, pretože sú horúčaví a tie hadice sa ohýnajú, tak dáme tam takýto držiak. Ale čo je dôležitejšie je to, že dnes musím znovu vyčistiť výfuk, lebo tie spaliny, vidíš, tie spaliny ho znovu akože začiernili a potrebujem celý zadok vyumývať, pretože vidíš, aký je stav. Som to ráno spláchol na myčke a pošlo trošku vody aj do výfukov, no a keď som pridal, tak proste mi to tu prdlo. No ale čo som chcel vlastne, že chcem si tu dať späťačeky chromové. Idem po ne, ukážeme si rozdiel, keď je on minimálny, ale to už keď som to kúpil, tak si to ukážeme. Máme také chromové späťaky S3, RS3, takže ukážeme si, či to bude nejaký rozdiel. Nejaký rozdiel to bude, 99% ľudí to nezbadá, ale ja budem mať srdce na pokoju, že som to vymenil, no teraz to nezbadám ani ja. Aj síce je vidno, že ten odlesk nie je taký, pretože toto je matné, ale budem to mať tam, no. Keď som premýšľal, že lepšie by možno bolo dať to do čiernej, ale nie som si tým istý. Radšej takéto chromové. Ak by som to dával do čiernej, tak by som musel dať aj kola do čiernej, potom by som musel dať do čiernej aj strechu. No a čo chcem ešte dorobiť je vlastne v interiéri. Chcem lepšie natiahnuť tú fóliu karbónovú, lebo všimni si tam, vidíš, ma to strašne sere. A chcem dorobiť ambient. Ambient dorobíme tu na boky, spodok. A rozmýšľam, že si kúpim, že vlastne vytlačím si tie cup holdery, držiaky na nápoj. A aj tie urobím na ambient. No bude to už asi príliš luxus. Lebo to auto je akože, to auto je nádherné. Je to na tie ročníky a tie 2010-ky Audi, je to veľká srdcovka, preto to asi nikdy nepredám. No a chcem dorobiť osvetlenie kľúčiek, lebo nie je, a aj úložného priestoru. A takisto nohy dať farebné, lebo není. Včera som odpravoval tú podprahovú lištu, lebo také horúčavy, že tu na nebola šruba a to proste sa stočilo. No a toto si idem vyčistiť s chemiou a s detailerom, to ešte rozleštím trošku, tú špínu. Používam iba kochemiu a na takéto dolešťovačky jedine s týmto a krásne to vonia. Ešte dáme auto celé do keramiky, teraz niekedy ja som dával do keramiky predný, zadný nárazník, vlastne to, čo bolo lakované. Ale je to na myčke aj tak v rámci špinenia obrovský rozdiel, aj keď to utieraš, umývaš. Úplne inak sa to správa. No ale s tými prachmi to vyzerá úplne, že je top. Keď sa takto pozrieš, že to proste tak trčí, je to zarovno s kolesami, že pekne je všetko krásne v rovine. Takto to má vyzerať, keď to robíš. Tak si daj záležať. Vyutierané. No. Čistúčke. Teraz ten výfuk znovu. Jaj, mámo. Robím takto. S takýmto šmirdlikom. Pekne šuruješ. A všetka tá sadza, vidíš, ono pekne ide dole. Ostane aj taký pekný finish. Potom si to ukážeme. No, zase máme na pár dní chromové konce. Tak extra som si nedával záležať kvôli tomu, že za chvíľočku je to zase zafúkané, čiže je to zbytočná robota. Ak by si s tým autom šiel niekde, neviem, ukazovať sa na zráz, alebo tak sa to dá urobiť ešte lepšie, ale zase to chytilo ten správny šmrnc. Že prečo tu je neporiadok niekedy? Lebo tento malý démon sa pustí do každej jednej krabici. Do každej. Najlepšia investícia bola táto chladnička. Hyundai. Čo?
Za chvíľočku dotlačené. Bol som preč 20 minút a už to vyzerá takto. Nepriznáva sa samozrejme. Absolútne. A ideme skladať tieto debničky, pretože ich dosť využívam. Je to esteticky krajšie, keď to je takto v debničkách. Ďakujem. Ďakujem, že mi to tu ničíš. Ďakujem. A my máme dotlačené. Jaj. Nádhera. I táto tlač, akože super. Super duper. Že hotové. Pozrite sa, aké to je pekné, ty vole. To ani mobil nezachytí tak, ako to je naživo. Masaker. A ideme do toho sa pustiť, lebo tu nami ideme nalepiť na novo tú fóliu. A tu na ani dobre nerobí vlastne. Nechce mi otvárať. Tu nami nechce otvárať dvere. Teraz tie späťaky vyzerajú úplne že tmavo. Skúsim to tak znížiť. Hej, masaker. Úplne sú tmavé. A teraz svetlé. Ďakujem. Stojíme s robotou, alebo pociťujeme horúčavu. Máme tu 30 stupňov. Ideme zrobiť späťaky. Jednou som hľadal prísavku, ktorú dáš na späťak a ho vytiahneš, lebo ho inak môžeš poškodiť. No a... Zadarilo sa. Do piče, vyrievané spätné. Juj. Objednám nové sklo. Aj s tou prísavkou, lebo neviem ju nikde nájsť, človeče. A ešte som si hovoril, že sa na to vyserem. Idem nájsť, tak to nebudem robiť a som zarobil. Čo mi je tak ticho? Kira, čo robíš? Čo tam hľadáš? Však ty nedosáhneš ku tej vodze. Nemá šancu. Máme už aj tu na maličku ledku. Aj na tú kľúčku vlastne to pekne osvetľuje tú kľúčku. Takže paráda. Nápad, lebo je tam tá lišta, že by bolo dobré ju akože podsvetielkovať a už som to urobil, tak som zvedavý, ako to bude vyzerať. Svetla na nohy, no a toto vyzerá fajn. Dorici. Zapneme to. A akože pozdáva sa mi to. Pozdáva sa mi to. Tak nevinne to vyzeralo a zase to skončilo tak, jak som si myslel, že to neskončí. Dobrá, no. To je jak... Ale myslím si, že sa oplatilo, lebo vyzerá to. Okrem toho, že mám také špinavé foťáky. Sekunda. No. Kurva, dobre to vyzerá. Kurva, dobre to vyzerá. Keď budem jazdiť, tak to nebudem vidieť, lebo svieti to akože na nohy. Ale je to fasa. Okrem toho vlastne, že nám je teplo, tak som konečne doskladal auto. A poďme sa na to pozrieť. Že, čo som ja tu stváral. No poď. Počkaj, nemáme zapnuté svetlo. Tak. No, takže sme doplnili ambient aj tu. Máme aj na tieto nohy. Máme aj odkladací priestor, máme aj kľúčky. Dával som tu na tú lištu a dával som aj tu. Takže už je to komplet, už to nemám v podstate kde napchať.
Bolo by dobre zrobiť tú úplnú tmu, no neviem ako ešte, a tak si to pozrieť. Tati, ja tu už väčšiu tmu zrobiť ani neviem. Nádhera. Strašne to je pekné naživo. Sadneme takto dovnútra a prepnem kľúč. Malo by zhasnúť vnútorné svetlo. Tak, čo to tu máme? Sa nám odráža svetlo. Takže na nohy to svieti výtečne. Svieti to aj odkladací priestor. Veľmi pekne. Aj tá kľúčka svieti. No, vyzerá to masakrálne. Pocit je suprový. Svieti nám tu aj tu na ten bok. Hej, no to nie je vidno z tejto strany. No, akože ja som nadmieru spokojný. Teraz to vyzerá tak trochu ako tie novšie modely a ešte keď tu na vlastne, že táto skrinka sa dá preč a tu bude takisto ambient, tak to už bude že brutál. No ak by som to mal dneska zhrnúť, tak až na ten späťak som spokojný a idem upratovať, čo tu po mne poostávalo po zemi bordelu. Tak čus!